Ako sme vás pred časom informovali, v Prievidzi vyrastajú budúce hviezdy minigolfu. Členovia prvého MTGC Prievidza sa len nedávno vrátili z talianskeho mesta Naturns, kde sa konali majstrovstvá Európy juniorov. Z domáceho klubu Slovensko reprezentovali Miroslav Číbik, Radovan Struhár a Marko Gróf. Tak páčilo sa mi úplne najlepšie, pretože som mal tam nejaký ten úspech. Postúpil som do tej vyraďovacej fázy, do tej najlepšej 32. Čiže do toho KOčka. No a vlastne po tej fáze som skončil 19. Čiže fakt dobré, ako som spokojný, ak som hral aj všetko. Aj nálada bola dobrá. Mirkovi sa tak podarilo naplniť svoje očakávania. Bolo to prvý raz, takže to bolo niečo neopísateľné. Hej, teda všetko prvý raz je veľmi dobré a také ešte nezažité. A naozaj som bol teda spokojný, že som to teda splnil a aj ostatní okolo mňa boli radi. Rádkovi však na tomto turnaji šťastie až tak neprijalo. Tak moje predstavy boli rovnaké, tiež postúpiť do najlepšej 32, čo sa mi nepodarilo. Mal som aj pár nepríjemností, hneď prvý deň tréningu sa mi dolámala palica, ale tak nakoniec sme to vyriešili a s úderom som bol celkom spokojný v turnaji. Najdôležitejšie nebolo vyhrať, ale nazbierať cenné skúsenosti. Na Slovensku hráme stále s tými istými a tu prvý raz, teda už po niekoľkýkrát sme mohli zažiť tých najlepších hráčov z krajín, ako sú Nemecko, Rakúsko, Česká republika, Švédsko. No a vlastne keď som postúpil do toho KOčka, tak som sa hneď stretol s Rakúšanom, ktorý vlastne je celkom dobrý hráč. Prehral som s ním, ale nevadí. Dôležité bolo vlastne zahrať si s tými dobrými, získať veľa skúseností, čo sa aj celkom podarilo, no a to bol základ vlastne. Na majstrovstvách Európy skončil slovenský tým napokon 8, hoci po prvom hracom dni boli juniori na 6. mieste. Z Talianska odchádzal ako najlepší Slovák Miroslav Číbik. Na majstrovstvách sveta v Štokholme si Prievidžania miesta vymenili. Ja som bol celkom prekvapený z mojej hry. Na rozdiel od výsledkov v tréningu som hral v turnaji úplne iné výsledky. Hral som najlepšie zo slovenského družstva a nakoniec som o 2 údery nepostúpil tesne do 32, čiže som bol veľmi spokojný. Myslel som si, že to bude oveľa horšie. Nakoniec som v turnaji získal úder a išlo to samo. Ja som až tak nebol spokojný s výsledkami, ale bol som spokojný s úderom. Cítil som sa úderovo, aj vlastne som v tréningu hral najlepšie a bol som pripravený na ten turnaj, že idem do toho a jednoducho možno trocha smoly, možno málo šťastia a nejak to nepadalo, tak, ale nakoniec celkom fajn to dopadlo, takže v pohode. V kategórii žien nás reprezentovala aj Erika Oršulová-Chykanová, ktorá vo Švédsku podala svoj zatiaľ najlepší výkon. Ja som skončila na 27. priečke zo 46 žien, takže s celkovým umiestnením som spokojná. Tentokrát sa palica nikomu nezlomila, no vyskytli sa iné problémy. Príprava na takýto veľký turnaj zabere určite veľa času, čo nám teda značne znemožnil dážď, ktorý sa nám objavoval na tréningoch a vlastne boli sme rozdelené na dve skupiny, teda všetci tieto krajiny boli rozdelené na dve skupiny a my sme boli akurát tej skupine, kde nám stále pršalo a bolo to teda obťažne trénovať v daždi. Jednak sme nechceli nachladnúť, aby sme sa nezúčastnili turnaje s nejakou nádchou alebo tak. Takže bolo to celkom náročné, ale nakoniec si myslím, že ten posledný deň sme mali už celkom dobre natrénované a ušli sme do turnaja s jasnou a čistou hlavou. V súťaži tímov boli najlepší domáci Švédi, v jednotlivcoch dominovali Nemci. Naši golfisti sa teda mohli učiť od tých najlepších. A bol to pre nás veľký zážitok pozerať tie finálové kolá, ktorí sme sa zúčastnili ako diváci. No a veľmi sa nám to ľúbilo, ako to mali vlastne usporiadatelia spravené, že vlastne sme videli, kto na tom ako je, aj tabule všetko, ako sú na to s výsledkami, takže spokojnosť. Cieľavedomí športovci ani po návrate domov nezaháľajú. Najbližšie máme turnaj vlastne Slovenskú lígu vo Veľkom Krtíši a naša liga sa završí potom turnajom v Prievidzi, práve tu na starom ihrisku. No a potom bude pauza, ktorej sa teda my golfisti moc netešíme, keďže nemáme možnosť trénovať v halách tu na Slovensku. Najbližšie majstrovstvá sveta mužov a žien budú v roku 2012 v portugalskom Porte a juniorské v nemeckom Bad Munderi. Tak ja určite chcem ísť aspoň na tie juniorské do toho Bad Munderi v Nemecku, pretože tam hrá môj obľúbený, jeden z obľúbených povrchov Fields, na ktorom si verím a teda určite by som tam chcel mať aj nejaký úspech a tak isto by som sa chcel dostať na tých mužov, a pretože je to v Porte, kde je veľmi teplo a ja teplo obľúbujem. Bolo by pekné dostať sa teda na majstrovstvá do Porta, do Portugalska. Bolo by to pre nás vlastne výzva. Myslím si, že pre všetkých z nás vlastne po týchto majstrovstvách sveta v Štokholme zase ukázať to, čo je v nás. Do Bad Munderu si myslím, že pôjde slovenská výprava, aspoň 4 dúfam. A do Portugalska je
Bude to ťažké finančne hlavne, ale verím, že sa tam dostaneme ako tým. Ďakujeme členom prvého MTGC Prievidza za vynikajúcu reprezentáciu Prievidze a celej Slovenskej republiky a prajeme veľa úspechov nielen na európskej, ale aj na svetovej úrovni.